Ahoj, vítam ťa v prvom slovenskom online hula hoop kurze pre začiatočníkov. Moje meno je Bianka a som hula hooperka. Hula hoopovať som začala pred 10 rokmi, potom ako som náhodou narazila na video tanečnice s hula hoopom. Nikdy predtým som nevidela taký krásny a hypnotický pohyb a hneď som vedela, že sa to musím naučiť. Na Slovensku v tej dobe hula hooping nikto nepoznal a preto som sa učila všetko sama zo zahraničných tutoriálov. Prešlo vtedy 10 rokov a ja stále hoopujem, cestujem s mojimi kruhmi a skamarátila som sa s hooperkami po celom svete. Tento kurz vznikol, pretože chcem hula hooping priblížiť ľuďom a ukázať, že je to dostupná aktivita s veľkým potenciálom. Hooping mi priniesol do života veľa radosti. Stala som sa vďaka nemu sebavedomejšia, naučila som sa lepšie vnímať svoje telo a prináša mi aj kopu fyzických a psychických benefitov. Hula hoop reprezentuje jednotu a spojenie a má spirituálny presah. Krúživé pohyby sú meditatívne a veľa ľudí využíva hula hooping ako formu terapie pohybom. Okrem toho, tanec hula hoopom je úžasný obzvlášť pre ženy. Pomáha aktivovať ženskú energiu a prepojiť sa so svojím vnútorným dieťaťom. Točenie s kruhom pozitívne vplýva aj na fyzické zdravie. Spaľuje kalórie, pomáha zlepšiť rovnováhu, držanie tela, koordináciu, flexibilitu a mobilitu. Je to cvičenie, pri ktorom sa zapája a trénuje celé telo. V porovnaní s inými druhmi pohybu má len malé riziko zranenia. Hula hooping patrí medzi flow arts alebo fluidné umenia. To znamená, že vďaka nemu môžeš dosiahnuť stav flow alebo zmenené stavy vedomia. Veľa ľudí dokonca tvrdí, že hooping im zmenil život. Bude mi cťou zdieľať s tebou moju vášeň, ktorú som v hoopingu našla a inšpirovať ťa vyskúšať niečo nové. Existujú rôzne štýly hula hoopingu, ale tento kurz je zameraný na tanec a flow s hula hoopom. Naučíš sa základné triky vhodné pre začiatočníkov a vybuduješ si tak pevný základ, na ktorom môžeš budovať. Môžeš tieto triky zapojiť do svojho tanečného flow, naučíš sa ich kombinovať medzi sebou a vytvárať sekvencie a choreografie. Ako prvé ťa naučím, ako si vybrať správny hula hoop a ako sa rozcvičiť predtým, než začneš s akoukoľvek lekciou. V kurze ďalej nájdeš 20 lekcií so základnými trikmi a kombináciami. V poslednej časti nájdeš niekoľko cvičení a nápadov, ktoré môžeš vyskúšať. Naučila som sa ich od iných inštruktoriek a pomohli mi byť viac otvorená experimentovaniu s pohybom. Možno aj tebe pomôžu na tvojej ceste. Super vec na hula hoopingu je, že nepotrebuješ repertoár zložitých cirkusových trikov, aby si mohla vstúpiť do stavu flow alebo si začať užívať pozitívne účinky hoopovania. Tie najjednoduchšie pohyby sú niekedy dokonca užitočnejšie. Všetko, čo ťa v tomto kurze naučím, sú základné triky, ktoré je dobré ovládať, ale môžeš byť kreatívna a robiť ich po svojom. Každý sme iný a časom nájdeš svoj vlastný štýl a flow. To je odo mňa všetko. Ďakujem ti, že si sa rozhodla dopriať si tento čas pre seba. Nezabudni sa pri tom zabávať a počúvať svoje telo. Želám ti, aby si tento kurz užila a našla v hula hoopingu presne to, čo práve potrebuješ. Poďme hoopovať!